Hi guys, welcome to my next video and Toppy's channel, and this is my first video, of course. Guys, like and subscribe to my Toppy's videos because this is going to be epic. Let's go play it. Okay, it's so easy. Kde si, George? Ja tu skáčem, aha, do bazéniku som skočil, no lebo však nemôžem trafiť, áno, skok. Chalani, blížim sa. Aha, let's go. Idete ďalej, pokračuj ďalej. Ja som prvý, Peťo je druhý a George je tretí. Poďme na ďalší mod. Chalani, máme tu ďalší závod, ste pripravení? Áno. 3, 2, 1, poďme, bežíme. Dobre, ideme, som zvedavý, že kto vyhrá, chalani. Samozrejme, že ty. No, ďakujem. Ne, ja vyhrám, ja teraz vyhrám, ja nenechám to Maxovi toto. Tak a ja sa budem snažiť, čo si myslíš? Aha. Kámo, ale zatiaľ je to vyrovnané, chlapci, George tam padol. Ale drží sa. Dobre, ja túto to nesmiem pokaziť, dobre? Paráda, dobre. Ja som si dal samozrejme challenge, že nesmiem padnúť, takže budem sa snažiť nevypadnúť z mapy. Bude to veľmi ťažké, ale nejako to dám, dobre? Skôr tam padol. Joj, normálne uhyby, kadetáre. Chlapci, ak sa vám darí? Mne sa darí, ja som za tebou, ja ti dýcham ty na kolena. Pohodička, ide to. Dobre, dal som to, dobre. Ideme za tebou, no poď. Level 2, bam. Tam ja ťa dobehnem, Max, Vy ste už za mňou, to sa mi, nech sa mi to nepáči. Á, George? A teraz išiel doprava, Max. Áno, lebo to bolo bližšie, chápeš? Max išiel doprava? Áno. Tu si, Max, ty vole, ja ťa nepoznám. Tu som, Max, čo je? Ne. Peťo, choď preč odo mňa. Ty si ma dobre odhodil dole. Ver. Ja nechcem prehrať. Ale prehráš toto, ne? Toto ti nepustím. Ne, možno, že dáme aj nejaký nový rekord. Kámo, toto je napínavé. Aj niečo sa zdvíha. Pozor na ňu. Jak to, že ste už hore? Ty kľudne čakaj, ja si tu preutekám. Nebudem čakať. Ja som už dobre popredu. A však mohli by ste mňa počkať. George, čebe sa ako darí? No teraz som len level 4 došiel, takže... Pohoda. No my sme už level 5. Dobre, kámo, Peťo, že dobre za mňou, blízko. Dobre, toto tiež dám na prvý šup, jak profík, uhyby. Dobre. Ja to vidím nejaká scéna, pozor na ňu, ale dal som to. Nice. Wow, kam teraz? Dobre, idem. Peťo, že som ťa tam videl. Idem za tebou, kámo, ja ťa dobieham. Kámo, toto je dobre napínavý závod. Je to vyrovnané. Kámo, toto je dobre ťažké. Tak, dobre. Wow, ale balanciky, ja sa úplne, že sústredím najviac, jak sa dá. Let's go, na prvý šup. Nice. Poďme. Level 6, chlapci. Tak, level 6, chalani. Aký ty máš level 6, George? Ja už som level 6, čo? Určite. Level 7 som. Ja som level tiež 7. Som za tebou, Max. Fakt? Ty vole, ti ťa odráža naspäť. Áno, to je nebezpečné, pozor na to. Pohoda. Nice. Zvládame všetko v pohode. Ty kokos, toto je extrém. Level 8. Toto je dobrý hardcore ináč toto. Tento závodík. Kámo, ešte ty si ani nepadol, to je dosť divné, ty vole. No, snažím sa. Poď, les. Je to pro gamer. Ďakujem. Akože zatiaľ ani ja som nepadol, ale ja to prekliknem, pozeraj na to. Ja, Ježišmaria, skoro sa padol, ale dal som to. Nice. Chlapci, ďalší level 8 completed. A vy ste cheatovali v tom 6, nie? Však to sa nedá, ten 6. To dá, pohode. To bol ktorý? Tam, čo skáčeš na tie červené bread buttony. A to bol ľahké, to som na prvý pokúsal. A ja som to dal na prvý, ale to bolo ťažké. To je hardcore upúry. Kámo, tuto sú hardcore levely normálne. No tak to ma zaujíma. Máš toto, čo je? Toto normálne cheating. Toto bol cheating, ja som sa už bál, že padnem, ale nepadol som. Jaké steny tuto, ty vole? No, zvládam. Max, som za tebou. Som za tebou. Nejsi, daj mi pokoj, Pepo. Si level 10? Ja neviem nič. Ja som level 8. Ne, pozor, tá rúžová sena to odráža. Kámo. Oh! He made it! Wow! Ja som spadol. Čau, Petuš. Dovidenia, ahoj, čauko. Oh. Ďalší Okay, level that's máme fine. za sebou, takže chill. Tuto čo sú také rotačky? Kámo, ja neviem, čo mám robiť. Max, ja už ťa vidím. Tu si. Nejsom. Dej pokoj, Peto. Ja ťa vidím. Kámo, ja sa z toho normálne, že točí hlava. Kámo, jaš fakt, ty, to tak... Ja ťa dobehnem. Chlapci, ja mám, že final level. Už si na finálnom. To je finálny level, ja možno, že tam rekord mapy. Dobre, ideme. Final level. Whoa!
This is nappy now. Nice. Hell yeah. Za 10 minút. Ty si to už dokončil za 10 minút. Wow! Oh, what the hell? Prvý, let's go. Chlapci, teraz si dáme hexagon proti sebe, takže hej, kto nazbiera najviac týchto poličok, tak vyhráva. Ježiš, ja som padol úplne dole. Dobre, no dávaj, hej. Zatiaľ je Petoš prvý, ale ja som hneď za ním, ja hneď všetko berem, ale potrebujem nejaké power upy. Ale počkaj. Nie, ja tu mám George, ty mám George. Nie, hej, vypadni George, to je moje, toto, jak sa to bolo, dvakrát. Ježiš. Wow, dobre, toto bolo tesné. Max, ty si prvý? Áno, lebo používam toto double hexagony. Paráda, ale niekto ma spomalil normálne. Co bolia? Dobre, ja už nemám žiadne power upy, ale zbierame. Neber mi to. Ja som padol, dobre. Ahoj, George, pozor. Padne ti to, Fetoš. Tebe padne. Ja som padol. Jaj, to bola porábka. Ne, ja som stratil svoje hexagony, lebo som padol dole, nevadí. Dobehneme. Som prvý. Ne na dlho. Ne, ja som podľa mňa na dlho. Určite, hej. A to fakt, Niekto ma spomalil. Ne, Max. Ne. Ty si padol, alebo čo? Nie ste ma obaja podkopali. Prepáč. Tam mňa Max podkopal, potom George. Nevadí. Pozri sa, už som sa dostal naspäť. Let's go. Hexagon Blast. To bol veľmi riskantný move. Ne, som padol. Som prvý aspoň na chvíľu. Už kto mi vycúcal moje... Typek mi cúca ty vole miesto? Ne, kámo. Max, sobe si ten magnet, vieš vycúcať na než toto hexagony. A čo vieš vycúcať? Aha, vycúcaš hexagony, Max. Ne. To je dobrý biznis. Kde ste chalani? Poď sa, daj mi svoje hexagoniky. Ne, zase som padol. Si ma spomalil? Ježiš, No. s tým magnetom si nebezpečný. Vycúcam Georgeovi. Ja som pomalý moc. Aha, ja som do toho išiel, že čo to bude? Poď sem ti potkár. Pán magneto, dávaj, berem tvoje. My si bereme navzájom. Ja typka normálne vycúcávam. Ja som ho vycúcal. Ty si raz jak vycúcal, pozri na to. Kámo, to sa nedá. Aha, bomba. Kde stekal? Aha. Oh no. Bum. Jaká bomba? Vypušti tento ma. Kámo, toto je jaké napínavé. Prvý. Nie, Max je prvý. Počkaj, my sme narovnako, vidíš to? Hej, dobre. Rozstrel. Ty si išiel hore? Jop. Nie, ty máš magnet, choď odo mňa. Ne, on mi to všetko vycúcal. Ty to cúcaš odo mňa, Max? Hej. Ty si mi vycúcal. Hej, ty vycúcal ty s tým magnetom. To bolo testo, to bolo super. Chudák Petr tretí. A ja som sa nezmestil na pódium. Let's go. Teraz si dáme Havok Hotel, kde máme zachrániť nejakých tých rukojemníkov. Tak poďme na to, nie? Však čo tu budeme stať? Kamo, čo na to stalo? Však to sú tu rukojemníci. Ty kokos, dobre, tak poďme, počkaj. Ja si zoberiem automatickú pištol, takže hej, poďme na to, chlapci. Poďme, musíme ich eliminovať všetkých týchto zlých ľudí. Daj. Dobre, a musíme to chalani hrať nejako takticky, že vy budete naľavo, napravo, George v strede, ja vpravo hore. Prečo ja v strede? Však ma zabijú. To nie je nápad. To nie je nápad. Dobre, ja som išiel naľavo. Kámo, ja to mám normálne, že trochu. Dobre. Upgrade F-kom, dávajte si. Dobre, dávam si, zväčšujem si HPčka. No, tam je jeden, potkan. A ideme, do. Koľko ich tu je nasratých, jej. Riadne veľa, ty vole. Asi si boli vyprať oblečenie. Tam je hostič, vidím jedného hostiča. Poď. Dáme ako Mikuláš si prišiel. Ja som po ňom stretol. I can't believe. Okay, let's go again. Vidíte ho? I'm going it. A pozor, točia. Oh, I like bananas. Koľko máte HPčka? Wow. 28. Kindergarten. Kámo, tam je ich veľa. Tam je ich strašne veľa. Wow. Chips. Ježišmaria,